Čaute, ja som Andrej a takisto mám skúsenosť s nechráneným sexom. Osobne si myslím, že pokiaľ sa pri sexe niečo nevydarí, takže na to mám vždy ťažšie. Bohužiaľ, takto sa nevydarilo raz mne. Celé sa to odohralo na diskotéke, kde sme boli aj s mojou priateľkou. Samozrejme, zabávali sme sa, tancovali sme, čosi sme popili a v návale tej eufórie sme si obaja povedali, že áno, chceme sex. Doma som mal kondomy, tak sme šli ku mne, začali sme sa milovať, ale až po milovaní sme zistili, že sa nám zvliekol kondóm. Naozaj by ste neverili, ako dokáže človek vytriezveť zo stresu. Potom sme začali improvizovať, teoretizovať, že áno, bolo to prvý a posledný krát, čo sme sa milovali bez antikoncepcie. Začali sme si vraviť, že to je v poriadku, ale bolo to naozaj hlúpe veriť týmto rečiam. Neskôr som si však spomenul, že som čítal o tabletke PO, čo som povedal aj svojej priateľke. Tá s ňou súhlasila, ale hanbila sa jej sama do lekárne. Tak som povedal, že keďže sme toto zavinili obaja a sme v tom obaja, tak by sme to mali samozrejme aj obaja vyriešiť. Tak som išiel s ňou. V lekárni nám povedala pani lekárnička, čo a ako použiť tú tabletku. Keďže sme neboli ani prví, ani poslední, ktorým sa toto stalo, tak to nebolo nič zvláštne pre ňu. Moja priateľka si túto tabletku povzala, podľa mňa v hodine 12, naozaj včas, a v ten moment nám spadol veľký kameň zo srdca.